Hlasím, podozrivý je spútaný a zaistený. Beriem ho na stanicu. Ja ti dám, pajač. Prestan sa hmíriť. Myslím, že kokot pod tou kuklou. Staj! Čo robíš? Ruky nech vidím! Ja som neprešiel posledným psychotestami, tak ma nej, lebo tu ma vyjebem zásobník! Dobre. Pokoj. Ukážem vám kúzlo. Také? To bolo kúzlo, čo? Čo ti jebe, to bolo jaké dobré! Vidíš? Toto dokážem. A oni ma chcú zavrieť. To sú blázni. Počúvajte, jeho púšťam, to je tak dobrý človek. To niekedy proste kamarátstvo musí byť pred spravodlivosťou. Počkaj. Fakt si myslel, že z nás dvoch budú najlepší kamoši? Ty si fakt myslel, že my policajti sme úplne vytupení? No, vzhľadom na to, že tá pištoľ je fakt hračkárska, tak aj hej. Áno, pretože som neurobil tie psychotesty a naozaj mi nechcú dať. A keďže môj otec je môj nadriadený, tak prosím ťa, poď so mnou. Dobre, ale necháš ma šoferovať, zapneme si húkačky a spútam ťa. Platí? Dobre. Díky, si kamoš.